Need somebody. Tak nachádzam sa v Inštitúte estetickej medicíny u Alenky Palovej. Alenku poznám dlhšie a bolo to odporúčanie mojej kamarátky. Takisto tieto odporúčania dávam ďalej, pretože niektoré moje kamarátky už tu boli a sú veľmi spokojné. Momentálne mi budú robiť odstránenie chlpkov v časti bikín, takisto aj podpazušia. A rozhodol som sa práve preto, aj kvôli foteniam spodného prádla a plaviek, tak myslím si, že mi to príde jednoduchšie a teda dúfam, to odstránenie je trvalé, takže sa tomu veľmi teším. Tak teraz momentálne mám po zákroku, bola som na depilácii. Teraz tu je v podstate taký novší prístroj, tak sa veľmi teším, lebo to vôbec nebolelo. Takže bezbolestné a až teraz som sa konečne k tomu dostala. Už dlhšie mi to trvalo práve preto, že nemôžem byť opálená, čo je pre mňa troška problém, keďže slniečko využívam stále. No a veľmi som spokojná, tak dúfam, že neviem, teda nebudem hovoriť, že budem chodiť častejšie práve preto, že toto odstránenie by malo byť trvalé. A čo sa týka iných skrašľovacích procedúr, tak áno, vyskúšala by som určite aj čo sa týka napríklad LPG a podobne na formovanie postavy. Bola som tu minulý rok práve na tomto, vyskúšala som, určite by som vyskúšala možno aj čistenie pleti, možno mikrodermobrázia, takéto skrášľovacie určite áno, či už je to čistenie alebo formovanie postavy.